Čaute, zdravím vás Pataja. Túto ulicu za mnou už určite mnohí poznáte. Je to legendárna Soj 6 ulica a poďme si ju prezrieť detailnejšie, keď sa tu ešte dá rozprávať a nie je tu hluk. Ja som si dneska privstal kvôli vám, aby som vám mohol to detailnejšie natočiť a hlavne v kľude. Aby ste vlastne videli bar za barom, aký sa tu nachádza. A sú tu aj nejaké nové bary, tak poďme na to. My sme vlastne z druhej časti, ako je Beach Road, s týmto barom Corner Bar a vlastne na konci ulice je Beach Road, čiže sme z tej druhej strany. Pôvodne som si myslel, že budem sa pekne pomaly prechádzať a veľmi detailne vám tú ulicu ukážem, že pôjdem po strede ulice, ale ako pozerám, nepomohlo ani to, že som tu sem prišiel o 7:30 ráno a stále tu chodia a sa premávajú autá a motorky. Corner Bar vlastne to je hneď prvý bar na Soj 6. No, túto ulicu nespoznávam za svetláky. A po pravej strane ako prvý bar je tento bar Goodfellas. Pre mňa je to takisto premiéra, ešte som tu nikdy nebol o 7:30 ráno, keď tu nie sú dievčatá a je tu úplne ticho. No áno, tu je ten Three Angels bar. Ďalej čo máme Omega, to sú všetko staršie klasiky, aj tento. Ale od môjho posledného turnusu pribudol tento bar. Saigon bar, dievčatá. Samozrejme, že bol som sa už pozrieť aj v tomto bare, ale nejako extra ma nenadchlo. Skôr tá reklama je viac putavá ako to, čo sa deje dnu. Ale je to určite príjemná zmena. Slovenskú vlajku asi by som hľadal ťažko. Alebo? Nie. Čo tu máme ďalej? Asi bude lepšie, keď nebudem čítať alebo ukazovať a už vôbec asi neprekladať niektoré bary. No, opäť ide auto, musíme sa uhnúť. Nad barami sú izby, ktoré nevyzerajú veľmi vábne na prvý pohľad. Hollywood, to nie som si istý, že či tiež nie je ten z tých novších. Musím asi ísť po kraji, lebo chodia tu auta. A ešte takto, po pravej strane sú vždy tie bary akčnejšie, viac dievčat, väčšia zabava, väčší počet barov a tak ďalej. A po ľavej strane je to vždy kľudnejšie, keď sa bavíme o tom, že ideme z tej strany, ako som vám ukazoval, z toho Corner Baru. A myslím, že aj tento bar je nový, alebo novší. Na podstate, čo som tu ja bol, tu nebol. Vidíme, že predo mnou sa pratá. To je opäť ľavá strana. Čo to je? Kimochi. Toto som si ani nikdy inak nevšimol vôbec. No a už tu to začína byť vždycky akčnejšie od tohto baru. A hovorím, že niektoré názvy asi nebudem prekladať. No akurát tu na mňa. Your bar? Sa za mňa smejú, že farang, že som si prišiel prezrieť ulicu a oni nevedia, že ju dosť detailne poznám, no ale... No a tu je Queen Victoria Inn. Ešte sadu, nemôžete si dať čapované pivo. Kľudne aj pred touto reštauráciou alebo barom, ako by som to nazval. Takisto tu máte aj izby, kde sa môžete ubytovať. Hore. No a večer vám tu dajú aj stôl a stoličky, že by ste si mohli sadnúť s výhľadom, kde sa deje všetko akčné. Foxy Bar, Roxy Bar. Tu je Showgirls.
Tento bar poznajú mnohí Slováci. Samozrejme nielen Slováci, ale Slováci ho poznajú dosť dobre. Aspoň tí Slováci, ktorých poznám ja. Toto neviem veľmi čo je, ten Baba bar. Tu ľavú stranu nemám až tak preskúmanú. Samozrejme, že všetky dievčatá spia po väčšine tam hore na izbe. Samozrejme niektoré aj mimo. Viete, ako to myslím? Sme na YouTube, takže tak sa aj budeme správať a vyjadrovať. Tu stoja taxikári väčšinou. A to je aký názov hotela? Discovery Beach Hotel? No to sme boli tam. No a pokračujeme, sme asi zhruba v polke. Lisa bar to poznáme. O, tu je moja obľúbená, som chcel povedať tajská whisky, ale oficiálne to je tajský rum. Ja to volám whisky, tak ako ostatní Tajci. Takisto môžete vidieť, že je vianočná výzdoba. Dokonca tu už majú pripravené na nový rok. Tu máme ďalej Lust, Solo Club, Butterfly a ten Nymphos to je tiež inak novší. Pár mesačný. V ktorom som popravde ešte asi nebol. O, káva, to je taká klasika. Tu máte hneď aj bankomat, samozrejme. Výborná poloha, keď si v dobrej nálade. Tu sa pratá. Názov neprekladám. Tento takisto. Helikoptér. No do Flirtu ja som zvykol častejšie chodiť, mal som tam nejaké známe. Toto nie je nič pre mňa, ale aj na Slojšovskej je to možné kúpiť. Tento aj tento sú tu už dlhšie, tento takisto. Toybox. Naozaj, ako som vravel, aj pre mňa to je premiéra, ja som tu nikdy nebol o 7:30 ráno. A vlastne nikdy som túto ulicu ešte nevidel takúto, že úplne zavretú. Od zahraničných youtuberov som to už videl, ale naživo som tu prvýkrát takto, po takomto čase. Sa tiež pripravujú už. Vianočná výzdoba. No a pomaličky pred nami bude koniec ulice a Beach Road.
Utopia a tak ďalej a tak ďalej. Je ich tu dosť. Aj keď je to krátka ulica, ale bary sú jeden vedľa druhého. Tu je ďalší bankomat. Tak aspoň budete vedieť, kde sú bankomaty, keď vám dojdú peniaze. No čo vravíte na takúto prázdnu svojšesku? Dokonca aj na S6 sa môžeš potetovať. To som si inak veľmi nikdy nevšimol. A hneď vľavo ďalšie. OK, tak my sa už dostávame na Beach Road. OK, tak ja sa už nachádzam na Beach Road a to bolo asi na dne všetko a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.